Televízia Joj uvádza americký seriál v hlavných úlohách v slovenskom znení Michal Kľučka, Michal Domonkoš, Henrieta Jančíšinová, Tomáš Maštalír, Marian Miezga, Henrieta Mičkovicová, Zuzana Kapráliková, Martin Zatovič a Miroslav Trnavský. Strážcovia vesmíru Dino Hrmenie. Veliteľ jednotky. Musím ísť hlbšie do lesa. Tu je to nebezpečné. Nemala som si brať opätky. Vravel som ti to. Nikdy som si nemyslela, že byť reportérom v teréne znamená naozaj chodiť po lese. Dobre, povedz mi, čo tu hľadáme. No, trocha som študovala a podľa mojich poznámok skoro každý negatívny hrdina býva v opustenej jaskyni alebo niekde mimo mesta. Áno, tak je to. Takže si myslíš, že Bielý Ranger je niekde tu? Presne tak. A ja s ním spravím interview. Alebo si nás dá na úvod. Počul si to? Možno je to Bielý Ranger. Neutekaj, Bielý Ranger! Neboj sa, Cass, to je len trend. Ale ste ma pekne vystrašili. Mysleli sme si, že si Bielý Ranger. Áno. Ja? Žartujete? Nie, my si nemyslíme, že si Bielý Ranger, ale... Pozor! Čo to do čerta bolo? Možno vesmírna loď? Neviem, čo to bolo, ale pristálo to tamto. Ber kameru. Počkajte, nechoďte tam. Toto si nenechám ujsť. Čo, ju nepoznáš? Toto som nechcel. Meg Knight útočí. Hayley, ešte jeden level a prekonám rekord. Connor! Prepáč. Teraz, aby som začal od znova. Čo ti hovorí pohyb na čerstvom vzduchu? Vyskúšaj to. Vieš čo? Vyskúšam to, keď ty pôjdeš do knižnice. Tak to skôr uvidíš Kiru na módnej prehliadke. Chceš do mňa rýpať? Ako to vyzerá s doktorom Oliverom? Zatiaľ zle. Neviem nájsť žiadny zdroj energie, ktorý by narušil molekulové väzby tej hmoty. To je čudné. Satelit zachytil v lese nejakú abnormalitu. Ideme tam. Celtrax, chcem hlásenie. Môj pane, ak sú moje výpočty správne, Royobot bude najagresívnejší mutant, akého sme kedy stvorili. To sa ešte uvidí. Aktivovať. Všetky systémy sú zapojené. Je tu hrozná zima, ako to môžete vydržať? A kto je ten veľký strašný jašter? Ja idem preč. Čo je to za hlupáka? Royobot. Čo je to? Môj pane, v lese sa objavili známky tepla a žiarenia. O aký druh žiarenia ide? To sa nedá určiť. Nech to tá kreatúra prinesie. Ale nie! Uvidíme, či to zvládne. Ako si prajete, môj pane? Nie! Sme tu prví, to bude super. Tam je to, Divine, začni nakrúcať. Opatrne. Je to neškodné, choď bližšie. Si istá, Cass? Stále to ešte dymí. V kamere to vyzerá dobre. Čo by to mohlo byť? Ťažko povedať. Trent? Čo tu robíte? Mal by som sa spýtať to isté. Dávno sme sa nevideli. Máme spolu nejaké účty. Teraz nie, chalani.
Máš pravdu. Skontrolujme to. Prepáčte, ale to vám nemôžem dovoliť. Rýchlo utekaj! Chceš to, Kes? Zmutované príšery? To je v tomto meste normálne. Radšej zmiznime. Dobre. Fuj, na topánkach mám blato. Divine, počkaj ma. Na čej strane si dnes? Pomôžem vám. Ak by vám to nevadilo, budem sa len pozerať. Decká, práve analyzujem žiarenie z toho kameňa a vyzerá to dosť zle. Vráťte sa. Na to je už neskoro. Taký zvláštny malý kamienok. A prečo tu len tak stojím? Tak poďte vy, sopliaci! Myslíte si to, čo ja? Ideme! Ideme! Sila Dinohromu! Dinosila! Útok! O nie. Áno! Tak poď, Ranger! Vrátim sa na druhé kolo! Ústup! Dobre, deaktivovať. To bol zaujímavý súboj. Práve som sa chystal, že zničím toho tlsťocha. Fuj, mám za nechtami špinu. To je také nechutné. Ale kde je Trent? Decká, vráťte sa. Ten kameň je z vesmíru. Z vesmíru? Je to vlastne úlomok meteoritu. Úžasné. Musel sa odlomiť počas nejakej intergalaktickej kolízie. Čo je? Obávam sa, že pobyt v blízkosti toho kameňa mohol mať zvláštne vedľajšie účinky. Cítite sa dobre? Ja už pôjdem domov. Namočím si nechty do roztoku z aloe. Nech mi pekne rastú. Ja idem do posilňovne. Musím cvičiť. A ja si doma pozriem dokument o pyramídach. Sú úžasné. Sklamal si ma. Dajte mi ešte jednu šancu. Zatočím tých rangerov do zeme. Neviem, čo sa s tebou stalo, ale páči sa mi to. Možno ti dám ešte jednu šancu. Vedel som to. Vedel som, že z neho bude bojovník. Mám pocit, že veci v Reefside sa trošku zmenia. Nechoďte po trávniku. Čo chceš? No, rozmýšľala som, že by sme ako mohli niekam zájsť. Vieš, musím chytiť bieleho rangera, ale jednu sodu si dám. No, kde mám to svoje žihadlo? Ahoj, Hayley. Naozaj sa cítiš dobre, Ethan? Áno, som pripravený ničiť. Dobré ráno.
Počasie je dnes obzvlášť príjemné. Je nízka vlhkosť. Mne je to jedno. Pozri, to sú bicepsy, čo? Dobré ráno, Kira. Ahoj, trochu meškám. Bol tam výpredaj, takže chápete. Myslíte si, že som pripravený na súťaž? Decká, žiarenie z toho kameňa muselo mať určite vedľajšie účinky. Musíme ho zničiť a dostať vás späť do normálu. Vedľajšie účinky. To je nepravdepodobné. Áno, pokojne môžem bojovať aj sám. Nemachruj. Vidíte ho? Ideme? Áno. Sila dinohromu! Dinosila! Musíme si urobiť plán. Môj plán je jasný. Rozdrúme ho. Švíky na mojom obleku sú úplne mimo. Prečo sa obleky pre superhrdinov robia len v tejto veľkosti? Farebný nikto si prišiel som vás zničiť. Prosím? To som nepredpokladal. Podaj mi ruku. Je mi jasné, že z tej príľby bude mať zúfalý účes. Ste slabý ako čaj. Odchádzam. Vravel som, že potrebujeme plán. Buď niekoho zmlátim, alebo idem domov. A čo tak ísť nakupovať? Príjemný deň. Majte sa. Je úžasné, je super. Dámy, Ja jednoducho žeriem. môj stôl. Áno, nech sa ti páči, poď rýchlo. Vždy to bol môj idol. Takže kedy pôjdeš hľadať toho bieleho rangera, Divine? Najskôr to roztočím na parkete. Ahoj, decká. O čo ide? Práve som intenzívne cvičil. A ja som si čítal veľmi pútavú biografiu. A nezašpiním sa? Ak áno, tak ti vravím rovno, že... No, prepáčte, že vás otravujem. Chcela som vám len povedať, že už viem, ako defosilizovať doktora Olivera. No Naozaj? nie. Ten úlomok meteoritu oslobodzuje vaše vnútorné ja. Preto sa správate tak čudne. Samozrejme. Ak použijeme jeho silu, môžeme doktora Olivera oslobodiť znútra. Ale to, že sme čudní, beriem ako urážku. Prepáč, nie ste čudní. Ten kameň vám posilnil tú časť vášho ja, ktorú obvykle neukazujete. Recesívna časť povahy. Niečo také. Pozri, Connor, jedna tvoja časť je inteligentná, bystrá. Ethan, tvoja je športová až superivá. Preto nám Trent pomohol. Je v ňom ešte niečo dobré. Ja tomu nerozumiem. To nevadí. Odteraz sa správajte ako tím. Verte mi. To znie logicky. Dobre, teraz potrebujem... Už zas? Najprv vyriešte toto. Ideme? Ideme. Sila dinohromu! Dinosila! Byť zlý je naozaj dobré. Ahoj, mutant! Opäť vy? Meč bleskohromu! Veľmi pôsobivé. A ja pre teba niečo mám. Nechajte niečo aj mne. A všetci spolu. Yeah.
kreatúra nám nedáva na výber. Super Dinosaurus! Dinostrážcovia! Super Dinosila! Dvojitý úder! Invenčné? Spojme zbrane! Z-Rex drvič! Zamieriť? Fajn! Áno! Sme dobrí! Aplaus, prosím. Dobrá tímová práca. Teraz idem osobne zapnúť hydroregenerátor. A vy dvaja zatiaľ porozmýšľajte, čo ste spôsobili. Aktivovať. Som veľký a som späť. Zavolám Zordo. Ankylozor! Tu máte. Môže byť? Veď vás dostanem. Hlúpy Megazord. Ideš niekam? To je Trent. Prišiel nám pomôcť. No počkaj. Odchádza. Trent! Dobre, decka. Laser na plný výkon. Fajn! Deaktivovať. Bude to stačiť? Úlomky ešte obsahujú rezíduá sily. Ako to rozprávaš? No, ako vzdelanec. Fajn, to som potreboval počuť. Počuj, veď to si znova ty. Máš pravdu? Áno. Konečne. Nenávidím nakupovanie. Vráťme sa do labáku. Pozor, Kes. Vieš, Divine, už sa nejakú tú chvíľu poznáme. Isté. A je celkom zjavné, že medzi nami je niečo jedinečné. No, to máš pravdu. Áno, tak prestaňme sa na niečo hrať. Divine, čo to robíš? A čo to máš oblečené? Ja... Čo to mám na sebe? To je odporné. Majsa! Fuj. Dúfam, že ste už všetci v poriadku. Ako ktorý? Nerým do mňa. Ak Meteor zmenil Trenta na dobrého, nešlo by to aj s jeho dinokryštálom? Je to možné. Najprv skúsim toto. Tak začni, Hayley. Aktivujem. Ten kameň je spálený. Áno, ale pozri. Fungovalo to. Doktor Oliver. Super. Dobrá práca, decká. Deaktivovať. Povedal som deaktivovať. Myslím si, že máme problém.